Ukážem ti kúzlo, pozri. Simsalabim a máš vianočnú hviezdu. Takéto si môžeš upliesť vďaka adventnému kalendáru. Zaregistruj sa, ak si aj nikdy neplietla košiky z pedigu, tak ja ti ukážem také návody, že vďaka ním to dokážeš. Tak čo, poďme na to spolu. Maj sa krásne. Do pletenia v tvorivom adventnom kalendári 2022 s Rybiškou.